Pred víkendom ešte krátke správy po slovensky. Je 26. maj. Vitajte. Prezident a hlavný veliteľ srbských ozbrojených síl Aleksandar Vučić podpísal rozkaz zvýšiť bojovú pripravenosť jednotiek srbských ozbrojených síl na najvyšší stupeň a nariadil im okamžitý presun smerom k administratívnej línii s Kosovom a Metohijou. Ako povedal minister obrany Miloš Vučević, nariadenie bolo vydané dnes o 14. hodine a vojsko hneď začalo realizovať túto úlohu. Upozornil, že udalosti na severe Kosova, kde prištinská vláda preberá budovy miestnych samospráv, nie sú žiadnou hrou, ale ohrozujú tým bezpečnosť všetkých v regióne. Vojaci spĺňa každý rozkaz najvyššieho veliteľa a budú brániť suverenitu Srbska a právo na život všetkých svojich občanov. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že na dnešnom zhromaždení verejnosti v Belehrade, ktoré sa nesie pod názvom Srbsko nádeje, ponúkne nové riešenie a dialog s tými, ktorí zmýšľajú inak. Ako sám povedal, bude sa snažiť rozprávať zmierlivou rečou, ponúkne nové riešenia, nové veci a prizve k dialogu tých, ktorí stoja proti. Prezident sa pred zhromaždením cítil pokojný a silný a načrtol, že od pondelka sa jeho úloha zmení. V akcii odovzdávania nelegálnych alebo legálnych, no už nepotrebných zbraní na policajné stanice. Na policajnej stanici v Starej Pazove bolo od 8. mája doteraz odovzdaných okolo 470 kusov zbraní, vyše 130 bomb a explozívneho materiálu a okolo 2500 nábojov. Pripomíname občanom, že už len do 8. júna môžu na polícii beztrestne odovzdať nelegálne zbrane, bez toho, aby sa legitimovali alebo niečo vysvetľovali. V Starej Pazove je to možné denne od 7. do 19. hodiny, alebo je možnosť zavolať policajtov, aby zbraň prišli vyzdvihnúť osobne na zadanú adresu. Po tomto termíne bude držba nelegálnej zbrane prísne trestaná. Ako dnes informovalo ministerstvo obchodu, od 15. hodiny platia nové ceny pohonných hmôt. Benzín BMB oproti poslednému týždňu zdražil o 3 dináre a jeho nová cena je 176 dinárov za liter. Zdražil aj diesel o 2 dináre, aktuálne liter dieslu stojí 182 dinárov. Nové ceny sú platné do piatka 2. júna do 15. hodiny. Prednáška s názvom Rozpoznaj a zastav násilie medzi deťmi sa konala včera podvečer v sále Bielej budovy v Starej Pazove. Bola určená pre rodičov, učiteľov, ale aj tých, ktorí pracujú s deťmi a mládežou. Išlo o výsledok dohody medzi aktívom riaditeľov základných a stredných škôl obce Stará Pazova, predstaviteľmi polície Stará Pazova, Rady pre zdravie obce, Kancelárie pre mladých a Strediska sociálnej práce. Zišlo sa tu početné publikum, ktoré sa dozvedelo viac konkrétnych informácií o násilí medzi deťmi, ktoré je bohužiaľ čoraz častejšie. Prednášku viedli odborníci z oblasti psychológie, pedagogiky aj polície. Hovorili o tom, ako spoznať, že sa nejaké násilie deje, ako sa prejavuje a aké následky zanecháva. Podľa slov riaditeľky Domu zdravia doktorky Svetlany Dudičovej, rodičovstvo je najväčšou výzvou v živote človeka a spoločnosť by sa mala spojiť, aby rodičom v rôznych smeroch pomáhali. Podľa mienky predsedničky aktívu riaditeľov škôl, rodičia sa v posledných rokoch vzdialili ako od školy a učiteľov, tak aj od detí samotných a každý jeden rodič by sa mal plne vrátiť k svojim rodičovským povinnostiam a zodpovednosti. Z praxe vidno, že násilie tu bolo vždy, ale v priebehu času mení svoju formu, intenzitu, je čoraz krutejšie a začína čoraz viac medzi mladšími deťmi, povedala psychologička Domu zdravia doktorka Irena Radinovičová. Išlo o prvú takúto prednášku. Rovnaká sa bude organizovať v pondelok v základnej škole v Novej Pazove o 18. hodine a potom aj na ďalších miestach. Maturanti stredných škôl končia školský rok koncom mája a následovať bude výber fakulty a zápis. Pripravovať sa budú aj na maturitnú oslavu a tá sa často spája s konzumáciou alkoholu a omamných látok, čo môže viesť k agresívnemu správaniu medzi rovesníkmi alebo aj k šoferovaniu pod vplyvom týchto látok. Príslušníci polície Stará Pazova dnes v Bielej budove realizovali pre žiakov záverečných ročníkov stredných škôl v Starej Pazove prednášku s názvom Matura, kde sa mládež viac dozvedela o škodlivosti psychoaktívnych látok a alkoholu a informovaní boli aj o násilí. Cieľom prednášky, ktorú organizovala policajná stanica v spolupráci
S Domom zdravia Stará Pazová a Strediskom sociálnej práce bolo zvýšiť povedomie žiakov o bezpečnom správaní, o zodpovednosti, a to v rámci aj šoférovania, a tiež sa dozvedeli viac o rozumnom správaní počas maturitných osláv. Žiaci strednej technickej školy v Starej Pazove sa môžu pochváliť úspechmi, ktoré dosiahli na republikovej súťaži. Maturantka Sára Čmelíková z triedy 4A4, odbor technik grafickej prípravy v rámci 27. ročníka republikovej súťaže v oblasti grafiky v kategórii jednotlivcov získala to najlepšie prvé miesto, keď dosiahla 95 bodov. Súťaž sa konala vo Vrani a pozostávala z teoretickej časti, ktorá bola pre Sáru ťažšia, aj praktickej časti, v rámci ktorej mali vyrobiť brožúrku pre banky. Sára sa na túto súťaž pripravovala 2 mesiace a vyplatilo sa jej to tým najkrajším spôsobom. Tretiačka Kalina Radovanovičová na rovnakej súťaži získala 4. miesto. Šikovné žiačky pripravovali profesori Michailo Todorovič a Nemanja Džogas a na republikovej súťaži sa okrem tejto školy zúčastnili aj školy zo Subotice, Nového Sadu, Belehradu a Vrania. Mestský chor Stará Pazova včera večer v divadle odspieval celovečerný koncert. Po dvojročnej pauze sa na koncert pripravovali od septembra minulého roka. V repertoári mali aj populárnu, aj ľudovú a klasickú hudbu a medzi sebou privítali aj hostí hudobníkov Gorana Trifunova, Jana Čemerského a solistov Máriu Bzovsku a Duška Šubiťa. Koncert bol venovaný 20. výročiu od založenia tohto telesa a končil silným dlhotrvajúcim aplauzom. Veselo býva takmer každý večer v miestnostiach Slovenského národného domu v Starej Pazove, kde sídli skús hrdinu Janka Čmelíka a v rámci ktorého pôsobí aj folklórny súbor Klasy, ktorý na 28. máj pripravuje svoj výročný koncert. Každoročne sa tieto výročné koncerty nesú v znamení nejakej témy a tentokrát pod názvom To Pazovsko pole na peknej rovine. Tanečníci, hudobníci, speváci a herci Pazovského spolku sa tešia na program, v ktorom sa pokúsia predviesť to najlepšie zo svojho repertoáru a pobaviť obecenstvo. Hostiami budú detská tanečná skupina Pazovského spolku a súbor V širom poli Hruška z Kovačice. Koncert bude v nedeľu 28. so začiatkom o 19. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove a vstupné je 300 dinárov. Pripomíname, že zajtra sa bude v Starej Pazove aj v Golubinciach organizovať jarný bezplatný odvoz nadrozmerného odpadu. Veľký odpad, pod ktorým sa rozumie starý nábytok, spotrebiče, bicykle, väčšie predmety, treba pred domy vyniesť do 7 hodiny ráno. Z verejnokomunálneho podniku Čistoča upozorňujú, že tu nepatrí stavebný materiál, pneumatiky ani obaly od chemikálií. 7 mladých súťažiacich z karate klubu Mladosť z Novej Pazovy odcestovalo na majstrovstvá Balkánu pre deti, ktoré sa konajú v Bare v Čiernej Hore. Ide o najvýznamnejšiu súťaž pre karatistov do 13 rokov, kde sa tentoraz zúčastní okolo 1400 súťažiacich z 10 krajín balkánskeho regiónu. Pozrieme sa, aké počasie nás čaká počas víkendu. Meteorológovia hovoria, že bude po obidva dne oblačno, v sobotu po obede sa rozprší a dážď by mal trvať do večera, dokonca sa nevylučuje búrka. V nedeľu možný dážď len z rána, počas dňa oblačno. Teploty príjemné od 13 až 14 až po 24 stupňov. V sobotu bude fúkať mierne zo severu a v nedeľu slabúčko z premenlivých smerov. Toľko o počasí a ešte meniny ako bodka na záver. Vo Vojvodine dnes oslavuje Dušan, zajtra Milý duch a Iveta a v nedeľu William. Piatkové správy končia, želáme vám krásny víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.